Nemohol si to nechať byť, že nie? Haha, a mám šťastie. Toto je dokonalé. Najprv som zabil tvojho brata a teraz zabijem teba. Vyrovnanosť, drahý priateľ. Choď do pekla. Deti, vstávajte. Prinesol som vám niečo na hranie. Och, to bude taká zábava. Môj malinký mi povedal, že máš sestru. Bude to tu milovať. Ale ty, drahý priateľ, si skončil. S Bohom, Mike Schmidt.